Povedzme si dnes niečo na tému asistentka-sekretárka. Ak dobre ovláda svoju prácu, môže pomôcť šéfovi znásobiť jeho výsledky. Šéf je vo firme v prvom rade na to, aby dostával produkty od svojich podriadených. Ak všetko funguje ako má, potom produkcia sa valí a výsledkom je vynikajúce finančné zdravie firmy. Ak sa na to pozriete lepšie, tak zistíte, že ak sa môže sústrediť na svoju prácu, tak to má priamy dopad na finančné zdravie. To znamená, že ak dokáže riadiť svojich ľudí, ak dokáže zabezpečovať, aby sa predávalo, aby fungoval marketing, aby sa dodávalo to, čo zákazníci potrebujú, aby sa včas vyfakturovalo a peniaze naozaj prišli na účet. Ak sa stará o to, aby pracovníci mali vysokú morálku a boli ochotní tvrdo pracovať, tak potom môžeme očakávať skutočne dobrú budúcnosť a nikto sa nemusí obávať. Ale pozrite sa na každodennú realitu bežného šéfa a zistíte, že mnoho z nich trpí tým, že neustále niekto vchádza do ich kancelárie, aby riešili nejaké problémy. Poznám ľudí, ktorí si radšej ani nečítajú svoje maily, lebo vedia, že ak by to otvorili, tak ich tam čaká 1000 neprečítaných mailov a tá pošta ich tak drví, že radšej sa s tým už ani nezaoberajú. Ak s nimi chcete niečo riešiť, tak musíte im radšej zavolať alebo sa s nimi stretnúť. Ale môžete počítať s tým, že budú neustále v strese a na stretnutie pravdepodobne prídu neskôr, pretože príliš veľa si toho naplánujú. Jednoducho nemajú šancu stihnúť všetko to, čo si za deň zaumienia a ani zďaleka nemôžeme povedať, že sa venujú vysokým prioritám. Sekretárka je veľmi často odsunutá na druhú koľaj a aj keď by veľmi rada pomáhala šéfovi, tak častokrát je tak trošku bezradná ohľadom toho, že čo presne má a môže urobiť, aby veci dostala do správnych koľají. Ak by dokázala pomôcť šéfovi venovať sa skutočne vysokým prioritám, ak by dokázala uchrániť ho od stresu, tak by sa to v skutočnosti priamo odrazilo na celkových výsledkoch celej firmy. Pretože nerobme si žiadne ilúzie. Šéfovia sú častokrát úplnou hybnou silou toho všetkého, čo sa v tej firme deje. Častokrát prekypujú aktivitou, majú nápady, najradšej by ľudí hnali do roboty neustále dňom i nocou a častokrát ani celé ich okolie nedokáže vôbec pochopiť, čo všetko taký šéf zamýšľa. Častokrát šéf je úplne frustrovaný z toho, že má nápady, že chce spôsobiť veci, že by toľko toho chcel urobiť, toľko toho dosiahnuť a pritom tí ľudia, ktorí okolo neho sú, aj čakajú na to, že by chceli niečo urobiť, ale nefunguje tam ten prenos zámerov šéfa na podriadených a veci potom sú zaseknuté, nefungujú dobre a výsledkom je celková frustrácia. Do tejto neradostnej scény môže vniesť nádej práve dobre vytrenovaná asistentka. Povedzme si úplne na rovinu. Asistentka, sekretárka, to je v skutočnosti manažerský post. Ona nemôže a nesmie byť krotká. Musí to byť rázna osoba, ktorá dokáže dať do laty v skutočnosti aj svojho šéfa. Je pravda, že niektorí šéfovia sú veľmi dominantné osobnosti a v istom zmysle si tým aj zhoršujú celú svoju situáciu. Lebo ak je asistentka so šéfom dobre zohratá, tak je to práve ona, kto do práce šéfa vnáša určitú disciplínu. Mohli by sme dokonca povedať, že ak dobre ovláda svoju prácu, tak do istej miery je to ona, kto riadi šéfa. Lebo aj keď ona nemá právo priamo dávať samostatne príkazy do firmy, predsa len pomáha šéfovi udržiavať efektivitu tým, že podľa dohodnutých pravidiel tlačí šéfa do toho, aby sa držal najvyšších priorít, aby si držal nadhľad, nebol vyrušovaný hlúpostiami a udržal si perfektnú kontrolu nad všetkým tým, čo zamýšľa dosiahnuť, čo zadal a na čom celá firma v podstate má robiť. V tejto sérii prednášok sa snažíme urobiť z asistentky akýsi torpédoborec. Je to v podstate bojová loď, ktorá chráni šéfa. Je to niekto, kto zabezpečí, že šéf je vysoko efektívny a šéf spolu so svojou asistentkou dosiahnu také veci, ktoré by nikto z nich sám o sebe nedokázal. Preto želám príjemné počúvanie a veľa úspechov.